Poprosím veľký potlesk aj pre Adriánku. Kľudne pokračujte v potlesku, dámy si to zaslúžia. Celý rok pracovali, umiestnili sa v kráľovskom dvore. A poďme si predstaviť teraz prvé 3 miesta. V abecednom poradí na pódiu prichádzajú Ivanka Ďuricová, Vaneska Papájová so svojou nezávislou senior NSD Zuzkou Banášovou a Slavka Moravská so svojou nezávislou NSD Stankou Šeminskou. Poprosím veľký potlesk pre tieto 3 dámy, ktoré ešte nevedia, ako sa umiestnili, ale vedia, že sú v top 3. Sa teraz dozvieme, aké umiestnenie jednotlivé dámy získali. Kľudne pokračujte v potlesku. No a na 3. mieste sa umiestnila dáma, ktorá bude ocenená šerpou, kvetinou, diamantovým čmeliakom a náušnicami, ktoré si vybrala. A je ňou Slavka Moravská! Toto všetko je práve teraz odovzdať nezávislá senior NSD Stanka Šeminská. Gratulujeme, Slavka. Pokračujte v potlesku, pretože Slavka sa umiestnila na nádhernom 3. mieste v Kráľovskom dvore zdieľania príležitostí. No a my sa ideme pozrieť, kto sa umiestnil na 2. mieste. Táto dáma bude ocenená šerpou, kvetinou, diamantovým čmeliakom a náušnicami, ktoré si sama vybrala. A ja poprosím naozaj obrovský potlesk pre dámu, ktorá sa umiestnila na 2. mieste v Kráľovskom dvore zdieľania príležitostí a je ňou Vaneska Papájová. Obrovský potlesk pre Vanesku Papájovou, ktorá sa umiestnila na 2. mieste a ocenenie jej odovzdá jej nezávislá senior NSD Zuzka Banášová. A kráľovnou večera v kategórii Kráľovské dvory zdieľania príležitosti sa stáva Ivanka Ďuricová. Ivanka takisto bude ocenená šerpou, kvetinou, koronkou, diamantovým čmeliakom a náušnicami, ktoré si vybrala. Všetky tieto ocenenia jej práve teraz odovzdá jej nezávislá senior NSD Zuzka Banášová. Veľký potlesk pre našu kráľovnú v Kráľovskom dvore zdieľania príležitosti Ivanku Ďuricovú. Tlieskate našej čerstvej kráľovnej v Kráľovskom dvore zdieľania príležitostí Ivanke Ďuricovej. Úžasným dámam, ktoré sa umiestnili na 3., 2. a 1. mieste. Poďme si zhrnúť výsledky tohto Kráľovského dvora zdieľania príležitostí. Ako vidíte a ako ste už počuli, 20 nezávislých direktoriek a nezávislých kozmetických poradkyň sa umiestnilo v tomto Kráľovskom dvore zdieľania príležitostí. A len tieto dámy a len tie kvalifikované poradkyne, ktoré sa počítali do Kráľovského dvora, tak tieto dámy doniesli do našej spoločnosti 501 nových kozmetických poradkyň. Prosím, obrovský potlesk. V
tomto kráľovskom dvore sú 4 nezávislé direktorky a poradkyňky, ktoré sa umiestnili absolútne prvýkrát. Gratulujeme. Niektoré dámy sa ale umiestňujú pravidelne a ja by som chcela, aby sme ich aj menovite vyhlásili a poprosím obrovský potles, pretože 7-krát sa umiestnila Marianka Viňanská. Marianka, aspoň zamávaj, aby vedeli. 10-krát sa v tomto dvore umiestnila Slávka Moravská. Úžasné. 11-krát sa v tomto dvore umiestnila Katežinka Marková. Moc blahoželáme. A 22-krát sa umiestnila Editko Krútilová. Moc blahoželáme. No a teraz mi dovolte, milé dámy, troška pohovoriť o vašich úspechoch. Dáma, ktoré stojíte tu. Začnem, Slávka, s tebou. V prvom rade obrovská gratulácia, si fantastická. V kráľovských dvoroch celkovo, to znamená bez ohľadu na to, ktorý kráľovský dvor, tak si sa umiestnila 24 krát. Z toho 10 krát to bolo v kráľovskom dvore zdieľania príležitostí. Úžasné. Áno, zaslúži si to, prosím, obrovský potles. Od roku 2013 a 14 seminárneho roku sa pravidelne každým rokom umiestňuješ v kráľovských dvoroch. Úžasná si. V tomto seminárnom roku si získala dvojité hviezdne ocenenie a 1-krát si dokonca získala aj 3. hviezdne ocenenie, čo je úžasné. Ak sme sa pozreli aj na štatistiky a chcel by niekto vzorec, minimálne s 2 ženami zdieľaš príležitosť každý 1 mesiac. Obrovská gratulácia, Slávka, ešte raz k 3. miestu. Vaneska, naša generácia Z, wow. V kráľovskom dvore sa Vaneska a obrovská gratulácia k tomuto úžasnému a fantastickému 2. miestu. Opätovne v kráľovskom dvore bez ohľadu na to, ktorý kráľovský dvor dohromady 5 krát. Z toho 3 krát to bol tento kráľovský dvor zdieľania príležitostí. No a prvýkrát si v top 3. Takže je to úplne úžasné, moc blahoželáme. V tomto seminárnom roku si sa ale umiestnila v 3 kráľovských dvoroch a práve preto si už získala 3. hviezdne ocenenie. Opätovne vzorec jej úspechu zdieľa príležitosť v priemere s 3 ženami a to sme počítali len tie dámy, ktoré sa ti počítali do tohoto kráľovského dvora. Poznámka v zátvorke, 9 basicov a teda, čo tam máme ešte za podmienky. Takže obrovská gratulácia. No a naša Ivanka. Obrovská gratulácia. A než to celé ešte tak trošička emočne predýchaš, tak mi dovol aj na teba povedať pár úplne fantastických čísiel. V kráľovských dvoroch dohromady si sa umiestnila 15 krát. V tomto dvore kráľovského dvora zdieľania príležitostí si sa umiestnila 6 krát a v roku 22 a v roku súčasnom 25 ako kráľovna tohto dvora. Obrovská gratulácia. V top 3, áno, poprosím veľký potles. V top 3 si sa umiestnila 5 krát po sebe, čo je fantastický výsledok. V tomto seminárnom roku máš 3. hviezdne ocenenie, ale 4 krát si získala aj 2. hviezdne ocenenie. Úspech, vzorec úspechu, v priemere 4 ženy mesačne. Úžasné, fantastické. A ideme. Ivanka, aké sú to pocity pre teba? Ako som už hovorila v týchto štatistikách, nesedíš tu prvýkrát na tomto tróne. Aký je to pocit opätovne si zasadnúť sem na trón? Je to neopísateľný pocit a ja sa veľmi teším, že tu mám aj vedľa seba moju Vanesku. Ja som na ňu neskutočne hrdá. Teším sa a ďakujem naozaj všetkým. Mne sa veľmi skutočne prosím a zaspravedlňujem sa. Nie, to je úplne v poriadku, priznať tieto krásne emócie. Chcela by si niekomu poďakovať? Určite áno. Editka, v prvom rade teba za všetko, čo pre nás robíš, lebo robíš to s neskutočnou láskou, ochotou a
Je to naozaj veľmi výnimočné. Ďakujem Zuzke za všetko, Vaneske, mojej celej rodine, manželovi, verím, že pozerá teraz. Je tu? Natáčajú deti, dole mám ich v hľadisku. Nechceš ich pozvať k nám? Som veľmi rada. Tak poďme na to, prosím, poďte k nám rýchlo na pódium, pridajte sa, natáčať bude áno niekto iný. Poďte. Ešte veľmi pekne poprosím, ja som slúbila mojej Janke a Evke, že keď pristane, že by prišli. Ďakujem. Tak, dámy, poďte aj vy. Mali ste to slúbené, poďte k nám na pódium. Je to krásne, vítame vás a moc blahoželáme k takto úžasnej a úspešnej maminke. A manželovi natáčanie však. Dajte signál, že áno, neprerušilo sa natáčanie, úžasné. Moc blahoželáme. Super, máme každého na pódium, koho si chcela pozvať? Super. Chceš ešte niekomu špeciálne poďakovať? Chcela by som poďakovať určite celému môjmu tímu, každej mojej žene v tíme. Dievčatá, ja vás pozdravujem, mám vás veľmi rada, ďakujem naozaj za všetko. Ja nechcem veľmi menovať, lebo potom sa bojím, že na niekoho naozaj zabudnem, ale zabudla som ešte pozdraviť si na Tomáša doma, tak ešte Tomáš, ahoj, tiež doma. Takže asi. Úžasná. Ivanka, pýtam sa to vždy kráľovien, pretože to je najčastejšia otázka, ktorá sa k nám dostáva a ktorá najviac zaujíma. Čo si pre tento úspech musela urobiť, že si opätovne zasadla na trón? No, čo som všetko musela urobiť? V podstate ja fungujem hlavne v online svete, ktorý mi sedí. Ale ako aj Diana povedala, že je dôležité kombinovať aj online svet aj s osobnými hodinkami krásy, tak to takto kombinujem, ale ja som dosť na čísla. Čiže ja keď som si to tak štatisticky prešla, tak každý týždeň potrebujem ošetriť aj ošetrujem 15 žien, či je to už online alebo osobne. Čiže za mesiac je to 60 a z toho je zhruba tých 6 nových žien, ktoré prídu do týmu. A potom je to hlavne tá vytrvalosť, lebo niekedy sa stane, že tá žena práve v tej chvíli nechce prijať príležitosť, ale nie je to, že nechce prijať príležitosť, ja som sa zle vyjadrila, ale nie je to práve tá chvíľa pre ňu hodná. A je to vtedy o nás. Či vytrváme, či budeme disciplinované, opäť poviem, ako povedala Diana, disciplína je veľmi dôležitá. Čiže my musíme s láskou a pokorou prijať to, že nie dnes, ale bude to neskôr a počkať si na tie ženy, pretože tie ženy si to naozaj zaslúžia. A potom vidieť všetky tie príbehy za tým celým, keď príjmu príležitosť a my môžeme byť súčasťou všetkých tých príbehov, tak to je to nádherné. Úžasné. Ja by som ešte k tebe prizvala aj tvoju MSD Zuzku Banášovú. Poď sem, Zuzík, na chvíľočku. Ak by si mala charakterizovať Ivanku jednou vetou, jedným prívlaskom, čo by to bolo? Ja si myslím, že ako Ivanke sa viaže naozaj veľmi veľa práve takých silných vlastností, ako je vytrvalosť, odhodlanie a ako keby vždy hľadať cestičky, ako uspieť. Akákoľvek prekážka, keď príde, tak myslím si, že Ivanka je presne ten typ, ktorý sa nevzdáva, ale ktorý práve hľadá tie cestičky, ako každú jednu prekážku zvládnuť. A napríklad aj presne aj takéto odhodlanie dotiahnuť svoj cieľ do úspešného konca bez akýchkoľvek spomalení alebo zablúdení. Myslím si, že toto je niečo, čo reprezentuje Ivanku v jej veľkej svete. Úžasné. Ivanka, chcela by si ešte niečo dodať z tohoto trónu? Je to výnimočný moment, pretože ono je to raz za rok.
asi len to, že naozaj všetkým ďakujem a držím vám každej jednej palce, každá jedna. Nech si užijete tiež možno tento trón o rok a možno nech je to takým cieľom pre každú jednu z vás. Opäť spomeniem na Janu, dajme si cieľ na tento seminárny rok, že budeme každá jedna v kráľovskom dvore zdieľať príležitosti.